Čo si nakupuje človek v obchode, ktorý dokázal schudnúť 30 kg, pár číslo 3. Opäť Kaufland taška, nákup bol realizovaný v Lidli. Páči sa vám tento formát, tak hovorím, že natočím ďalšie videjko, mne to nezabere žiadny čas. A vy aspoň uvidíte, čo nakupujem, dosť bolo kecov. Pepsi, zero produkty sú určite lepšie ako piť nejaké presladené veci, keď chceš schudnúť, ale samozrejme čistá voda je najzdravšia, ale Pepsi, kámo, je za mňa úplne najlepšia zo všetkých týchto nápojov, ktoré sú, že zero, fakt chutí jak s cukrom. Banány, bio-uhorka, niekto mi hovoril, že je zbytočné dávať za to peniaze, že stačí aj obyčajná. Tak mi daj vedieť, že či je medzi tým nejaký rozdiel. Takéto papriky, takéto vločky som zobral, že bio, nemal som ich ešte a neviem, či je medzi nimi nejaký rozdiel, medzi týmito obyčajnými. Reďkovky, nekupujem si ich, ale po dlhšom čase som sa rozhodol, že ich kúpim. Morčacia šunka musí byť. Cottage cheese, tento je momentálne v Lidli na akciu už asi 2 mesiace. Ten light, čo kupujem, tak proste ho nemajú už asi druhý týždeň, neviem prečo. Ak viete prečo je výpadok, napíš mi do komentáru. Čučaky musí byť. Potom takéto puzzleové struky. Kámo, má to iba že 31 kalórií na 100 gramov, to sa môžete prejedať. Keď si to dáš, že kukuracine, je to fajn, naplní žalúdok a dáš do seba minimum kalórií. Takúto čalamadu, alebo inak povedané zeleninový šalát, alebo inak povedané spracovaná vec, ktorú nakrájali niekde po fabrike. Nekupujem to, výnimočne som to dneska kúpil. Skúsim ochutnať, že aké to je, ale určite najlepšie je si to pripravať doma a nie kúpať to v obchodoch. A posledná vec, klasika, kuracinka, z ktorej mi kuruje na hlavu. Toto je môj nákup. Platil som okolo asi 25 €. Napíš mi určite do komentáru, aké veci ty nakupuješ, aby som vedel. A ak si tu nový, daj mi určite follow a daj mi určite like.